dámy a páni, bývalý premiér Slovenskej republiky a minister financií, pacient Igor Matovič. Čaute, tety. Tety, iba vám je venované toto krátke liveko z Chorvátska. Celé ste z toho vlhké a vytešené. Vám hrabe ženy bez morálky, bez hodnoty, bez sebaúcty. Ak vy by ste neboli sprosté, prepáčte, ja sa s vami nebudem baviť, že vy si zaslúžite úctu. Vy si zaslúžite hanbu, verejné pohrdanie. Tety, a za koľko vy predáte vaše deti a vnúčata? Za koľko? Za jednu trapnú ružičku Kaliňáka a podobných zmrdov? Áno, Ficoku, zažaluj ma, ty hajzel špinavý. Že sa nehambíš, ty trapak sprostý. Čo ti jebe na gebuluci, to jebe, čo ti jebe, čo ti jebe na gebuluci, to jebe, čo ti jebe, jebe na gebuluci, to jebe, čo ti jebe na gebuluci, to jebe, mojej manke dobre jebe, tatkovi to dobre jebe, sestranici dobre jebe, bratrancovi zasa jebe, mojej tete dobre jebe, tvojmu ujovi to jebe, babke to zas dobre jebe, cetovi to dobre jebe. Ja som fenomén, nech ti nejebe, ja som fenomén, nech ti nejebe, zuby makové, uši bravčové, chlpy fajnové. Aby hociaké fašistické hovno z fašistických hovien, áno, nejaké fašistické hovno, zaujímajú tie sračky. Toto robilo rovnaké fašistické hovno na jednej posratej kompe! Strašne sa mi páči predstava, jak Kaliňák s naloženými pamperskami rozmýšľa. Už majú v gaťach naložené. Smerácky zlodeji jednoducho majú naložené v gaťach. Je úplné hovno. Pádne sú dosratí, jak sa hovorí, že sú zosratí od vrchu až po spodok. Keď si predstavíte na dospelom chlpatom chlapovi, že keď má pampersku, majú naloženú, jak keď jednoducho žral všetko možné, lebo nervózny hryzol si nechty, tak viedol chladničku a potom sa z toho jednoducho zosere. A zosere znamená, že z tej pampersky to vytečie a tečie mu to po nohách. A my sa posereme, tak jednoducho sme sa neposrali. My sa ideme tuto najesť, lebo sme ešte dneska neobedovali.